ty klamnej lásky sen, očů snídí a nocí opojný. Málo platné, byť tady byl od roku 1948 socialismus, ta Bratislava už tou blízkostí Vídně si zachovala něco z toho ducha meziválečných velkoměst. Saigon, ty město vábnišnou, nad tebou plá na tisíc zlatý hvězd. O čo radosnejšie boli slová súdruha prezidenta, keď hovoril o tom, čo nás čaká, až dorastieme v budúcnosti v komunistickej spoločnosti. To je program do 80. roku, co Sovětský svaz chce uskutečniť do tej doby. K tomu všetkému ale treba, aby naši otcovia a matky ubránili mier. My pionieri, čo nám sily stačia, im budeme pomáhať. V tom čase bola silná politická objednávka na podchytenie mládeže. V Čechách to až takej sile nebolo. Preto už od 59. vznikli tie zväzácké predpoludnia so scenárom, že mládež vtedy prestane chodiť do kostola a preto teda v tej Tatra Revue vzniklo neuveriteľné pódium pre novú generáciu a stále táto fikcia podchytenia mládeže pretrvávala. Z každej panny sa raz stane žena, možno skôr a možno neskôr, no tak radšej skôr. Tie 60. roky v českej populárnej hudbe boli tak skvelé, že dodnes ich nejde z mnohých ohľadov prekonať. No a Slovensko skutočne bolo vtedy v tieni. Ten tvůj je pouhý břídil, posměch by u mne sklidil, u mne by nevyřídil víc. No vážne. Aj my sme mali pocit, že tí Pražáci nás odsúvajú na vedľajšiu koľaj, tak tu prišli s nápadom Ján Siváček a Palo Zelenaj, to boli vlastne otcovia myšlienky, že urobiť tu na Slovensku nejaký reprezentačný festival. A treba povedať, že vtedy v celom tom tábore socializmu podobné festivaly vznikali aj v Maďarsku, v Bulharsku, v niekdajšom Sovietskom zväze, takže to bolo v línii. No a my sme začali uvažovať, že by snáď aj na Slovensku pomohol takýto festival, aby sme sa dostali z tej dolnej úvrate. Na zväze skladateľov napísali taký elaborát, podali to práve na myšlienku medzinárodného festivalu. Odôvodnili to politicky podchytením mládeže, nutnosťou rozvoja Slovenska a spolupráce Československa. To tiež bola ideová konvencia, že zblížiť národy, lebo oni skôr inklinovali k centralizmu a riadeniu. Vážení spoluobčané, soudruzi a soudružky. Domnívám se, že v Praze, zejména v těch stranických kruzích, vždycky byla taková snaha ty Slováky nějak nenaštvat. Jo. Vědělo se, že už Slováci mají plné zuby Novotného, který bohužel ve své hlouposti je doved pozurážet, aniž by chtěl. On byl prostě opravdu nevychovaný a hloupý. A cokoliv se dá udělat tak, aby to Slovensko z toho mělo radost, takže to bude dobré vlastně pro poměry v celé republice. A na naše veľké prekvapenie návrh bol odobrený, prijatý a teraz sme stáli pred úlohou pripraviť festival. Nikdy predtým sme taký veľký festival, ani len veľký koncert nepripravili. Tak preto si myslím, že bolo veľmi šťastné riešenie, že Palo Zelenaj aj doktor Siváček pozvali sem pražský sekretariat jazzového festivalu.
Šterna. Tak to boli ľudia, ktorí už mali praktické skúsenosti. Čiže všetky vydavateľstvá sme oslovili, áno, všetky inštitúcie, ktoré s tým mali čo činenia, sme zainteresovali na tom a skutočne sa nám podarilo získať ich spoluprácu. Takže nakoniec do prvého ročníka prišla spústa z 500 alebo 700 prihlásených piesní. Podotýkam ešte raz, muselo to byť na československej úrovni, čiže museli sme mať zabezpečené aj najlepšie orchestre. Orchester zaslúžilého umelca Karla Vlacha a rozhlasový orchester, ktorý dirigoval Karel Krautgartner a Jiří Vobruba. Dobrý večer, milí priatelia. Dobrý večer. Vytipovalo sa pre prvý ročník 24 piesní, 12 slovenských, 12 českých. Najlepších, ktoré boli. Skladateľ Igor Bázlik a textár Oto Kaušic napísali pesničku Mladý barman. Na divoký západ nás v nej prenesie Zdeněk Sichra. Jediná na haciende bola Rosemary, o ktorú sa pretekali všetci kauboji. Mi povedali, že vybrali sme vám speváka Zdenka Sichru. Ja som vedel, že také meno je, ale ja som ho ani nevidel. Nevedel som, že je bradatý. Tak ja som spieval na prvom ročníku Bratislavskej líry, tak to bola veľká sláva. Aranžma pre big band, ani sa ma tiež nepýtali. Tá výberová komisia a dramaturgia, že čo s tým, ja len prišiel som na hotové skúšky už Bratislavskej líry a tam som prvý raz počul moju pieseň, som mal úplne zmiešaný pocit, som bol spotený a som prežíval proste niečo také, čo som vôbec v živote neveril, že čo sa dá urobiť z jednej melódie. No tak tá bola zachovaná presne, harmonie, teda akordy boli samozrejme moje, ale už tie trúbky, saxofóny a tie sekcie toho big bandu Karla Vlacha, tie tomu dali šťavu. Mladý barman iba nosil fľaše na stoli, utiekol im až keď boli mŕtvi na poli. Utiekol im až keď boli mŕtvi na poli. Dimenzia celej hudby v Bratislave. Bratislava srdečne prijala účastníkov súťaže, ktorých všade sprivádzal záujem mladých obyvateľov. Včera ma milá z dlouhé chvíle upletla si z dlouhých vlasů cop. Řek se mi milá, do copu si plesti vlasy, to je nespůsob. Je fakt, že my jsme tam skončili asi na posledním místě, ale tam, myslím, bylo strašně moc holek, takže v Carltoně jsme rozbili dveře. V 66. roce jsem byla už Zlatá slavice, to je pravda. Bohužel písnička nevyhrála, ale mám na to hezkou vzpomínku, protože jsem dostala cenu za nejlepší interpretaci. Ako mám žiť jediný, ty to vieš. Ty orteľ svoj nado mnou vyniesieš. Stačí len riecť, slovo poď, stačí zašepkať a tvoj hlas hudbou serenád bude mi znieť bez prestania. A můžu vám říct, co mě velice těší, že třeba teď nedávno jsem zpívala v Bratislavě, jako přídavek jsem dávala tuhletu skladbu Ako mám žít bez těba a při prvních taktech už celý ten sál tleskal. Takže písnička opravdu přežila. Hraju si rád na tichý telegraf, tam, co prej stál před léty dům, tam, co prej stál voják, co k zemi pad, nekrytý cíl, rozlitý rum. Pošli to dál,
Pro moji kariéru byl rok 66 na liře zlomový a velmi důležitý. Právě tato píseň zaujala obchodního ředitele slavné hamburské firmy Polydor a tak řekl, tohoto zpěváka chci s touto písní. Udělal se Suprafonem smlouvu na jednu jedinou desku, na single Pošli to dál. Pošli to dál po větru ven, že tady stál minutu jen, že tady stál voják a dům. Pošli to Vím, že maminka mě řekla, potom, když to maminka sledovala samozřejmě v Praze, takže mi řekla, že jsem tam kráčela trošku, jako když jdu do vody. To bylo vlastně rok potom, co jsem jako zpěvačka amatér nastoupila do divadla Rokoko v 65. vlastně. V další rok už byla Bratislavská lira. Do říše snů, kde hrajou bílý blues. Do říše snů. Boban napsal u kolébavku. Já jsem říkal, no co budu dělat, tak jsem napsal obě. Tím to vzniklo. Že on mě k tomu donutil, já jsem to psal na hudbu. Tak honem přestaň si už hrát. Vždyť malej čouch chce taky spát. O mámě bude se ti zdát. Oh, baby. Najednou mi oznámili, že jsem vyhrála Zlatýho Slavíka a hned následovala stříbrná Bratislavská lira, takže to mě potěšilo, ta stříbrná. A slovo dáváme víťaznej pesničke a interpretovi Karlovi Gottovi. Na poslední chvíli jsem ji dostal, šel jsem do studia ji natočit, no a potom zkouška odpoledne a večer přímý přenos. Mám rozprávkový dom s vysokou strechou, kde si pod nebom a nikto netuší, jak ti sluší tá obloha v tom ovzduší, tak blízko hvězd a oblakov mám rozprávkový dom. Obrovský úspěch, protože samozřejmě v té době čeští zpěváci zpívali česky a bylo to takové novum, překvapení. No a překvapení, jak známo, pokud jsou povedená, tak jak si pomůžou tomu dílu a přijetí publika. Ja som bol v Líre ako porodca. Viem len, že bola slovenská s českým spevákom, takže boli spokojní všetci. Stalo sa viackrát, že slovenskú pieseň spieval český interpret. Prečo? No tak pretože tu nebolo toľko kvalitných interpretov, ako boli v Čechách. Ten Gott bol veľká, teda ešte nie veľká, ale vychádzajúca hviezda. No prosím, to je váš úspěch, co já do toho budu mluvit? Zároveň k soutěži o liru byla připojena další soutěž Intervize o zlatý, stříbrný a bronzový klíč. To bol pandán vlastne Eurovízie. No ale Intervízia to bol polmiliardový trh. To bolo pre ten socialistický tábor. Moje grad. Zlatý klíč získala píseň Adagio v podání Lily Ivanovové. Iš ty trgny mi od ľubov uzarený. Po sveta. Kráľov
festivalu se však stal Karel Gott. Za rozprávkový dom získal strieborný kľúč a za pieseň Pošli to ďalej cenu kritiky. Na čo ja som sa osobne vždycky veľmi tešila, to bolo rozdelené na 3 dni. A ten druhý deň bol medzinárodný deň. Ježiš, a tam stretnú, že Cliff Richard, alebo týchto ostatných spevákov, ktorých si len počul náhodou, keď si tajne počúval západné stanice. Takže to bolo neuveriteľné. A ja som tam aj hodiny odstrálené, aby som niekoho uvidela. Bolo to žilo okolo kartónu, tam keď vyšiel nejaký spevák, tak tam boli rady tých fanúšikov. Mám takú spomienku, Udo Jürgens, keď prišiel s nejakým Jaguárom, tam mal ešte napísané Udo 1, tak tí ľudia sa tam išli blázniť. Autogramy chceli od neho. Teší ma byť ve krásnej Bratislave. Merci. V súťaži Eurovízie 66 v Luxemburku zvíťazila pieseň Merci Chérie. Nahrali sme ju v podaní autora Uda Jürgensa pri jeho vystúpení v Bratislave. Unsere Liebe war schön, so schön. Merci, Chérie. Sei nicht traurig, muss ich auch von dir gehen. Chérie, Chérie. Udo Jürgens tady. No jo, tak to holky ho zbožňovali samozřejmě. Jak on si se k tomu pianu a teď to tam prostě hodil, tak sám se mohl zbláznit. Jo, on byl pěkný a uměl to. Alebo ten, čo spieva Slavici z Madridu, ten Hugh Ofri. Laisse-moi partir, je ne suis qu'un musicien, une pierre sur le chemin. Laisse-moi, petite fille, laisse-moi courir. Moi je suis comme le vent, ne pleure pas ma douce enfant. Na chvíľku, tak teraz je Bratislavská líra, tak ako keby, že všetko je v poriadku a hranice sú otvorené a žijeme. V PKO vypredané, nabité, všetci sedeli pri televízoroch, pozerali, kto čo spieva a ako vyhrá. Ale potom sa rozkriklo medzi mladými, ktorí boli v sále, že poďme do klubu, lebo tam to bude pokračovať. A áno, to tu pokračovalo každý deň až do rána. A chodili jsme do V-klubu tancovat a bylo tam spousta kamarádů, takže vždycky to bylo naprosto prostě pohodový, odpočinkový. Tieto dve nádherné ženy zaspievali bez mikrofónu, bez aparatúry, boli schopné v tom dave, lebo to bola hlava na hlave, na ramenách, neviem, ktorý šťastlivec sa potom píšel, že mal som na ramenách Kubišovu. Všetci vedeli, že ten a ten interpret hrá na bratislavskej líre a možno, že sa zastaví vo V-klube. To bolo lákavé tam ísť. Už prvé výsledky naznačovali, že sa nám podarilo prekonať niektoré predchádzajúce hospodárske problémy. Oproti minulému roku sa zvýšil národný dôchodok o viac ako 9%, objem priemyslovej výroby o 7%. 60. roky priniesli také ozdravenie v spoločnosti, také uvoľnenie a odrazu bolo cítiť, že ľudia by sa radi zabávali. A už tu máme našu průfinalistku. Je ňou slečna Livia Kavanová. 18-ročná, vychodila strednú školu, v kolektíve je veľmi obľúbená. Pierka Sladká, študentka, predsednička celoškolského výboru Svezarmu. Predstavujem vám 19-ročnú Evu Drvobikovú, inštalatérku novátorku. Plní plán inštalácie na 115%.
of America. The following broadcast is to Czechoslovakia. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Slobodná Európa tiež púšťala muziku. Aj Hlas Ameriky púšťal muziku. To všetko ľudia počúvali. Spomínam si ešte ako študent, keď sme mali magnetofón Sonet Duo, ako sme prosto s mikrofónom stáli pri rádiu a z rádia na magnetofón sme si nahrávali kapely, ktoré sme počúvali. Byla to určitě ideologická diverze. Pochopitelně někomu, kdo strávil celé mládí s hudbou britských skupin, no, bylo těžko namlouvat, že ten kapitalismus je zahnívající, že jo. Pop hudba znamenala niečo viac ako teraz. Od módy, účesov po záujmy, to bol krok do úvodzovkách veľkého sveta. Bratislava dýchala priam touto atmosférou prípravy. Všade boli festivalové zástavy, fotografie interpretov a tak ďalej. Tehdy to bylo vázané i tím, že muselo být 12 písní českých a 12 slovenských a nezáleželo na to, jestli jsou blbí, ať už jedni nebo druhý, ale muselo to takové být, že? Ukázalo sa ale, že tento pomer nezodpovedal sílám, ktoré vtedy boli v Československu. Tam bol príliš veľký priestor pre slovenskú tvorbu, ktorá bola, ako som už povedal, na dolnej úrati úspechov. A pre ďalší ročník už toto neplatilo. Tam potom naozaj sa išlo len podľa kvality a tam sa dostala potom asi len tretina slovenských autorov. Zrazu tých 60. rokov my sme nemali Karla Vlacha, my sme nemali Gota, Vondráčkovú, Kubišovu, ani predtým Rudolfa Cortéza, ani Chladila, ani Simonovú. Pri všetkej úcte mojim drahým priateľom, ktorí vtedy spievali, skvelí ľudia, dobrí speváci, ale nie epochálni. A šanca spolupracovať s Vlachom, Kraftgärtnerom, Vobrubom, dostať celý ten servis, čo robil českú populárnu hudbu, bol pre Slovensko veľmi silným impulzom. Ako náhle sa vybralo tých 12, myslím, pesničiek, tak to bolo asi mesiac predtým, tak sa už v Prahe v rozhlase už sa nahrávali a tam sa aj naspievali a Suprafon bol za ten jeden mesiac schopný vlastne dodať malé single už do predaja. Takže všetky sa dali kúpiť už tie pesničky. V každom kraji v Československu bola 10-členná porota. 10 členov v každom kraji. Nepamätám si, koľko bolo krajov. Bolo veľa krajov, hej, v Československu. Čiže tam to o tom rozhodovalo možno 150-200 ľudí. Tam byly reakce přímo různých studií z celé republiky. Tam se ozvala Praha, nevím, Brno, Plzeň. Takže to byl ten přímý přenos, to bylo vlastně na tom postavený, aby to byl přímý přenos. Přepínali do různých měst. Kľúč pod Prahom spieva Helena Vondráčková. Poslouchej, jak válí slovensky. A to bylo vlastně poprvé, co jsem zpívala slovensky, jestli si to tak uvědomuju. A moc jsem slovenských písniček nenaspívala, což mě docela mrzí. To budeme muset nějak ještě napravit. Vezmi ten kľúč, lásky je ma už, a buď mojím. Sama sa bojím, odomkni rýchlo do domu vstup. Když už se teda ta písnička na liře objevila, jaké byly věci, které zapadly, nebo které prostě nenašly to svoje místo na slunci. Ale byl to strašně silný odrazový můstek,
protože rádio nemělo důvod to nehrát. To byl prostě úžasný fenomén, který pomáhal písničce, která se automaticky dostávala do rádií a tím pádem se dostávala na koncertní pódia. To fungovalo báječně. Najpopulárnější melódia festivalu Don Diri Don s Valdemarom Matuškom. Jo, tak umět ve vás číst, písmo očí znát. Když jsem měl na druhý ročník Bratislavské liry a sedal jsem si do letadla na letišti v Ruzíně, tak jsem si říkal, že já letím vlastně na západ. Já neletím do Bratislavy na východ. To je západ. To ještě u nás takhle není. Tam ještě takový festival my nemáme. A oni už ho mají. Já vítám slunce, které vstoupí v nás. Don, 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 diri, don, din, don, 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 diri, don, A když přišel Boban Vondráček, že má pro mě zajímavou melodii, jestli bych si nechtěla zaspívat na Bratislavské liře, tak jsem říkala, no tak mě to přehrej, uvidíme. A hudbě ze všech tónů zbývá rekviem, kruté rekviem. Potom, když jsem dostala k písničce text od Honzy Schneidera, tak to, víte, to je takový to mrazení, ty pralinky a teď určitý způsob jakýhosi dojetí. A říkala jsem si, tak toto bude velice působivá písnička, třeba nevyhraje, pač lidi mají rádi veselější věci, ale dám do toho, co můžu. Prosím vás, ať konečně zní zvon přátelství. Byla to prakticky protiválečná píseň a taková, víte, jako mně někdy přijde, že někteří textaři jsou svým způsobem věštci. Jako by věděl, co se na nás chystá. K nám plují lodě dešťů, páchnou olovem. Taky písnička bohužel nevydržela dlouho v těch našich rádiích, byla zakázaná. A štvrtý večer bol vlastne Zlatý kľúč, do ktorého postúpil víťaz za Československo. Líra i kľúč sú v jedných rukách. V dobrých. No a já tady ten zlatý klíč mám. To je zlatý klíč, zlatý kluč, originálu napsáno Československé televize, který tehdy vyhrála Eva Pilarová. A v zápětí po Bratislavské liře jela kam? Do Sopot. A tam vyhrála opět. Takže to byl vlastně úžasný triumf Bratislavské liry, že po druhém ročníku prorazila ven. Tu líru začal pán doktor Siváček a to bol človek jednak neuveriteľne vzdelaný, jazykovo pripravený. Ja som ho zažila povedzme, na recepcii, kde hovoril naraz nemecky, anglicky, francúzsky. Hej? Proste každému odpovedal. Bol vzdelaný hudobne, on mal VŠMU, kompozíciu, bol to vysokoškolský vzdelaný právnik a dobrý organizátor hudby a vo svete si ho nesmierne vážili. Neuvěřitelná souhra šťastných náhod, protože když o líre už bylo rozhodnuto, tak se Jáno Siváček jako už designovaný ředitel společně s Palo Zelenajem, dramaturgem, líre skladatelem, vydali na tehdy velmi prestižní písničkový festival do italského Sanrema. Jak mezi sebou hovorili po slovensky, tak se k ním sám od seba prihlásil taký muž s fúsikmi. Janko sa so svojimi priateľmi rozprával po slovensky. On prišiel a povedal, ja rozumiem, čo vy hovoríte. No a vyklubal se z něj světoznámý, tehdy už světoznámý fotograf Dežo Hoffman.